výkon, ale od tebe potřebujú 2 bramboračky. Tak to si ze mě děláte prdel, jo? 2 bramboračky, zasraní Slováci. Jo, vole, co tam chostnú za skur... Chostnú, vole! Se možná to do mě poser záda, ty vole. Dobře, ty vole. Oni chtějí hvězdičky, jo, vole. Já vám dám hvězdičky, kur... Zasraní Slováci! Dobrý deň, čo chcete? No jasné, a bylinkový alebo cesnakový? Bylinkový. Chili dám? Chili nie. Chili, tu mám akorát spravený. Aha. Páči sa fešák? Ďakujem. 2,610 poprosím. Jasné. Maj sa fešák? Á, dobrý. Predvedli ste výborný výkon, ako sa cítite po tomto víťazstve? Ako to tu vyzerá? No, už končíme. No, ešte tu? Tam, no. Aj tu, no, čo? No. No, tuto, tam nie, tuto, tam som, no. Eins, zwei, Polizei, 3, 4, Grenadier. Ktorý ti? 5, 6, alte Gag, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei. Dobrý deň, pán vodič. Dobrý. Poprosím vás technický, občiansky, vodičský. Pán vodič, častovali ste niečo pred jazdou? Nie, nič som nemal. No, lebo som si všimol, že ste nemali zapnutý štránek. A tak už mi netreba. Pane. Čau. Ahoj, počuj, nechcel by si osobného trénera? Môžeme sa dohodnúť na dobrej cene, veľa tréningov za mesiac. Čo, nechcel by si začať makať? Nie, teraz sa ti to nehodí. Maťo, čau, to som ja Paťo, nechcel by si osobného trénera? Opravdu sú veľmi múdri.
Dobrý deň, pán technik. V škole vypadol internet, môžete s tým niečo spraviť? Skús. Prach pristáva ticho na telke, nový hrdina v špinavej prestrelke. Serus, Ferry. Čauko, Feri. Čau, Maxo. Serus. Čau, Tibor. Čo to tu máme dneska? Našla sa mŕtvola. Príčina? Zatiaľ neznáma. Tudujem, že mohol by tu ležať na najvyš 2 dní. 2 dní, no. Fuj! Ako robím tu už 10 rokov tieto branže, toto som ešte nevidel. Ferry, aké máme dôkazy? Máme tu hodinky, ktoré ešte budeme posielať na expertízu. Potom tu máme suché drevie, čo je pravdepodobne vražedná zbraň, ktorou bola obeť opakovane zasiahnutá do hlavy. No, bola mi šéfka. Haló. Maxo, dávaj, máme pachateľa, ideme. Čo ti? Na koľkátke to je? No, že napíšte mi a ja by som išiel radšej na dvojku. Poďme na dvojku. A čo si to už? Serus, Ferry. Serius. Mám nejaké dokazy, Ferry? Dôkazy sú tu. No, dobre, poďme na to, poďme to vysvetliť. Čo tu máme, Ferry? Mŕtvola. No. Ten je dutý jak poleno, ten je zameznutý. Takže uzavíme to, zameznutá pičina, Ferry, spíš to. A dáme si pizzu? Dáme si pizzu. A Ferry, už sa nebude tu vesne. Zažívaj ten Majovič. To je veľký podozrivý. On v niečom pôjde, ten Majovič. Biggest boss and I've been the trillest. I'm a bigger problem when I click with Skrillex. Murder on my... Dobrý, môžem vyrušiť? Dobrý deň. Trenčanskej brandy nemáte náhodou? Počkajte, Trenčanskej. Áno, počkajte, pozriem o chvíľočku, len nesiem. Říkal si hurikán, kluk jako ty, motorka vzlétla s ním,